každej komunikácii majte zvládnutú predprípravu. Je dobre vedieť, za kým idete alebo komu budete telefonovať. Čím sa konkrétna firma zaberá, zistíte na internete a podľa toho zvolte vhodnú komunikáciu a stratégiu. Ak zvolíte osobné stretnutie, majte so sebou pretlačené obchodné podmienky portálu 1235.eu, ale najlepšie je zobrať so sebou notebook s pripojením na internet alebo Wi-Fi. Najlepším riešením je začať od priateľov a známych, u ktorých viete, že službu portálu 123 určite využijú. Taktiež je možné registrovať firmu, v ktorej práve pracujete. Naplánujte si stretnutie alebo telefonát vo firmách na konkrétny deň s konkrétnou osobou. Samotná prezentácia by nemala byť dlhšia ako 5 až 8 minút. Vyzdvihnite tie funkcie portálu, ktoré sú najviac potrebné pre osloveného klienta. Majte na mysli, že portál 1235.eu je platená služba. Provízia je vám vyplatená až po úhrade faktúry užívateľom, ktorého ste našli. Nového užívateľa by tak mala zastupovať osoba, ktorá má kompetenciu takýto nákup zrealizovať. Snažte sa produkt predať priamo v deň stretnutia, vyhnite sa nečakaným zmenám vášho časového harmonogramu, zbytočnému cestovaniu alebo opätovnému telefonovaniu. Ako zaregistrovať nového užívateľa a iné postupy nájdete priamo na stránke Tvoja provízia.sk v sekcii Podmienky a registrácia.